Ahojte, volám sa Andrej a chcel by som vám ešte odporúčiť e-shop Mazeto, kde majú tie zaujímavé veci, autokozmetika a podobné. Odkaz, link si tiež nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, aj keď zadarmo mi nikto takúto lepovú pascu na hľadavce nedá. Jednu som vyhral v súťaži, hodila by sa mi do drevenice. Keďže máme problémy s myšami, len zadarmo mi nikto nič takéto nedá, potreboval by som 3 kusy do toho v miestnosti. Je to takáto knižka, vlastne lepová pasta na hlodavce 91x130 mm. Je to fakt veľmi zaujímavá vec. Nájdete tu motocyklové oleje, náradie. Všetko potrebné nájdete pod videom. Tak to by bolo asi všetko. Aj tak ja z týchto videí nič nemám. Nikto mi za ne neplatí. Tak vám ďakujem za podporu a za sledovanosť a majte sa pekne. Ahojte, čaute.